Ľubko, vieš si predstaviť, čo by sa stalo, ak by jeden z manželskej dvojice stratil pamäť a ten druhý by sa mu ju pokúšal prinavrátiť? No zrejme by sa to nezaobišlo bez úsmevných situácií, no a presne v tomto duchu sa nesie i komédia s dvomi poprednými slovenskými hercami v hlavných úlohách. Večer hereckých legend si mohli vychutnať Novomeščania v pondelok 11. februára. Do našeho mestského kultúrneho strediska zavítali Milan Lasica a Marta Sládečková s divadelnou hrou v réžii Vladimíra Strniska. Tak pozri sa, takto začneme. Toto je tvoje obľúbené kreslo, v ktorom rád čítáš. Pekého šerpane. Stokrát som ti povedala, aby sme ho dali pre čarovník. Vždy si mi povedal, že si mám vybrať buď čarovník, alebo ty. A koho si si vybrala? Vidíš niekde čarovníka? Ja som tu už bol, ale veľmi dávno, takže som rád, že po takom dlhom čase som znovu tu v Novom meste. Malé manželské zločiny od Erika Emanuela Schmidta je ideálna hra pre divadlá štúdiového typu, keďže v hre vystupujú len dve postavy. Hra pracuje s určitou formou kriminálnej zápletky, no nehľadáme vraha, ale tisíc malých dôvodov na zavraždenie partnera, ktorého máme vlastne radi. Kedy som sa prebral? Pred 2 týždňami. Ešte len? Len? Tak je to hra o manželskom páre, ktorý prosto prežíva takú zvláštnu vec, že manžel sa vráti z nemocnice a stratil pamäť. A postupom sa, akože, ako sa ten dej vyvíja ďalej, tak sa dozvedáme, že vlastne nie je to tak, ako to vyzerá na prvý pohľad, že manžel sa prosto zranil a že sa stalo to. A jednoducho nakoniec vysvitne, že obidvaja si vymýšľajú a prosto táto lož ich dobehne. A to, ako to dopadne, tak to si treba prispozrieť. Obaja herci už roky prichádzajú s touto hrou na slovenské divadelné dosky a tak nás zaujímali názory aktérov na dlhoročnú spoluprácu. No tak hráme to už 12 rokov s Martou Sládečkovou. No veľmi príjemne sa nám to hrá. Myslím si, že ešte to chvíľu vydržíme. Tá línia je dosť základná, pretože to je hra, kde sa nedá až tak strašne improvizovať, lebo to je prosto dané tým textom. Ale zase na druhej strane musím trošku uznať, že s pánom Lasicom sa nedá neimprovizovať, takže on niekedy mi nahrá tak na smeč a zase niekedy ja jemu, ale to sú také malé naše vtipné, také súkromné improvizácie, ktorými si niekedy robíme radosť len my dvaja. Už teraz sa môžeme tešiť. Marta Sládečková nám prezradila, že sa do mesta čoskoro vráti s ďalšími divadelnými chuťovkami. Radovan Masár, Televízia Pohoda.